To bol nejaký hmyz. Vymysleli sme si takú aktivitu, že ideme sa kresliť navzájom. Ale nebudeme sa pozerať a si to ukážeme, až keď budeme mať dokreslené. Vítajte v relácii Kresme v lese. Nenávidím toto robiť a nemali sme ani gumu podotýkam, takže som to nevedel ani opraviť a... No, tu sa oproti mne postav, asi to ideme ukázať. Znamená to, čo tu za bokom brády? Tak to vyzerám, hej? Tak to ja vyzerám. Toto sú za kotlety, čo som nejaký žid. A svaly. A písky si celkom vychytila, aha. Písky sú tam. Úplne, aha. A však ja neviem kresliť, čo? Však A toto je... To čo tu? Však ja tu... Však tam máš. Ale Však také máš kotlety. muleta. Nevedel som vygumovať to toľko hnusné. To mi nevyšlo. Ale čekuj cicky. Ventily som dobre takol. Pekné. Sme mi ale pekný pár.